Narodil se na Slovensku, hudbu vystudoval v Londýně a na Eurovizi letos reprezentoval Česko. Adonis vlastním jménem Adam Pavlovčin je zpěvák, tanečník a performer, který především v angličtině zpívá o vztazích, samotě, rodině i protancovaných nocích. Jaké to je stát na pódiu před celou Evropou? Jak se mu daří držet balanc mezi Adamem a jeho pódiovým alter egem? Jaké rituály mu při koncertování pomáhají a kde se cítí nejvíc doma? Já jsem Evelína Beníšková a vítám vás u Režim nerušit, podcastu o životě, kultuře a tématech mladých a inspirativních lidí v Česku. Tentokrát s Adonisem. Ahoj Adame, vítej v Režimu nerušit. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Nemáš vôbec zač. Dal som si inak Do Not Disturb. Aj na telefóne, hej, presne. Nice. Tyjo, to je dobrý. Občas nám tady něco jako vrní, takže ideální. Pochválím tě. Já rovnou začnu tvým jménem, protože Adonis není jenom tvé umělecké jméno, ale i vlastně takový alter ego. Tak ono to ide ruka v ruke, akože myslím si, že ja to vždy tak poviem, že že tu nevymýšľam žiadnu novinku. Myslím si, že veľa tých umelcov majú ten akroným a vlastne to reálne meno je trošičku inakšie. Ale áno, niekde tam to začalo ako také, ako nejaká taká persona, ktorá mi možno dopomáhala s tým sebavedomím. Preto možno aj táto grécka mytológia a inšpirácia tam. Ale myslím si, že tá hranica sa tak nejako veľmi rýchlo odstránila a už to zostalo iba ako umelecké meno. Ale áno, na tom začiatku to bolo presne niečo také, že super, tak Adonis teraz prebere to sebavedomie na tom pódiu a ak tam je aj tréma, tak to zvládne a ja, Adam, môžem potom byť vulnerable v backstage a ten Adonis všetko zvládne. Takže na začiatku to bola nejaká barlička, dajme tomu, ako oklamať hlavu, ako sa možno vysporiadať s väčšou trémou a čím je potom tá skúsenosť väčšia s tým publikom, tak tým menej človek tú barličku potrebuje. No já jsem právě někde z nějakých rozhovorů pochopila, že ty si vlastně říkal, že jsi docela introvert, ale že ten Adonis ti jako na tom pódiu umožňuje se jako líp vyjadřovat, být právě sebevědomější. Tak funguje to tím, že už ty zkušenosti teď máš, tak jsou ještě pořád nějaké oblasti, se kterými ti vlastně tady ta představa toho alter ega jako pomáhá? Tak ja som vždy bol presne taký, že bude niekto introvertný alebo extrovertný a potom som pochopil, že vlastne vôbec, že všetci máme obidve zložky a len vlastne typovo niekto sa nabíja práve keď je pri tých ľuďoch a keď je extrovertný a niekto sa nabíja, keď je introvertný. A ja to tak nejako dlhodobo pozorujem, pretože ja mám pocit, že nemám ani, že som si dlho myslel, že potrebujem byť sám a nabíjať sa sám a byť introvertný, ale vlastne veľakrát mi vie práve ten moment na tom pódiu, práve tá energia od tých ľudí ma vie tiež ohromne nabiť. Takže neviem to vôbec vlastne pomenovať teraz v tomto štádiu a myslím si, že sa to ani nedá, že je to hrozne premenlivé. Každopádne je to asi nejaké nastavenie mysle, že OK, tak teraz vlastne ide človek na to pódium, prináša ľuďom presne nejakú, tak volám, až fantáziu alebo ilúziu, do ktorej vlastne tých divákov pozýva ich vlastne na nič iné v tom momente nemyslieť, úplne dať si tichý režim nerušiť a vlastne užiť si ten moment naplno a to si myslím, že je aj nejaká forma zodpovednosti vlastne toto utiahnuť a vytvoriť to, tak aby to fungovalo. A tam si myslím, že možno ten Adonis preberá nějakou extrovertnější energiu, dajme tomu. No já jsem totiž v úvodu, když jsem tě představila, tak jsem říkala, že jsi mimo jiné zpěvák, tanečník a performer. A teď mi vlastně přijde, když to takhle vypráví, že to je jako vlastně velká součást toho Adonise, být performer a mít tam i tu show, ty taneční moves a ty kulisy a tohle všechno, přesně ty kostýmy, aby to toho člověka pohltilo. Takže ono je to vlastně takový jako mega ekosystém, prostě soubor. Rozhodne áno. Ja si myslím, že keď človek príde na môj koncert, tak dostane aj naozaj čisto len nejakú emotívnu baladu za klavírom, ale dostane aj naplno vyprodukovanú tanečnú skladbu presne s nejakou choreografiou. A zároveň tá vizuálna identita celého toho prejavu je hrozne dôležitá a ma strašne baví zároveň.
pretože tam potom presne vzniká nejaký ten koncept, niečo to, čo toho diváka môže zaujať, prípadne inšpirovať. A to slovo ekosystém sa mi veľmi páči. To budem používať, že áno. No, ono to je vlastně i ty sám seš takový jako velký soubor, protože ty jsi vlastně už jako v dětství, i když jsi byl teenager, tak jsi právě zpíval, tancoval. Pak si se stal vlastně i 5násobným mistrem Slovenska v tanci. Toto sa strašne často používa. A není to pravda? Je to pravda, ale ono to boli detské disciplíny, takže ono to vlastne, je to super, jasné, poďme, ale to boli presne také tie disco dance, IDO a vlastne to Slovensko, a vlastne aj Česko má hrozne veľa práve týchto tanečných skupín, ktoré sa zamerajú na disco, myslím, že tam Prostějov tým úplne žil a všetky tieto mesta. Takže pre mňa to nie je úplne až tak kredibilná informácia, ale asi to znie vždycky tak pompezne a na tej Wikipedii to svieti, tak to ľudia vždycky vyťahnú. Ja sa aktuálne považujem za speváka, ktorý sa vie hýbať. Nepovažujem sa za profesionálneho tanečníka, pretože sa tým neživím. Ja si myslím, že človek sa môže nazvať profesionálom v danom obore, keď sa tým naozaj živí a keď naozaj stráví čas, dajme tomu aj štúdiom, alebo štúdiom života, čož v mojom prípade je naozaj tá tvorba, songwriting a spev. A nikdy som s tancovaním neprestal, vždy som na tie lekcie chodil a snažil sa nejako udržiavať práve tento skill ale len z toho dôvodu, že som vedel, že to práve využijem na tom pódiu v rámci ekosystému hudobného. Ale nepovažujem sa za profesionálneho tanečníka. Myslím si, že sú tam oveľa lepší tanečníci, ktorí sú profesionáli. Jste to třeba pokračovali pak i jako dál. Presne tak. Akože ja si to strašne užívam, ten tanec na stage. Myslím si, že verím, že si ho so mnou užívajú aj iní ľudia, aj tí tanečníci. Ale je to asi tak ako proste... Dobre, dajme tomu, že Beyoncé už by som zaradil do tej kategórie, že profesionálna tanečnica. Ale Dua Lipu by som tam ešte nedal. Tak akože je to speváčka, ktorá sa vie veľmi dobre hýbať a tam sa vidím ja. Ale akože možno... Okay. Já nevím, já jsem byla na tvojím koncertu v Praze a úplně jsem si říkala, what the fuck, jak může jako 2 hodiny, jak to může udejchat, jak může prostě tohle všechno dělat. Ona nepřestává, ona furt jenom jede a tancuje. Tak dúfam, že teraz nedostanem skrz to nejaký hejt, ale akože áno, ale zároveň tá choreografia je naozaj prispôsobená tomu, aby to fungovalo, aby to ten človek zvládol. Musí tam prejsť ohromným tréningom, takže je tanečnica. Ale možno malá... Dobre, teraz už sa v tom motám. Ale naozaj ja si myslím, že keď sa teda pozrieme na tú Dua Lipu, tak začala veľmi ako keby priemerne pri tých tancoch, tak ako aj ja. A naozaj sa ako keby vypracovala, ale nemyslím si, že to je jej profesia. Jej profesia je stále byť performer a spevák a songwriter. Samozrejme je to náročné utiahnuť niečo takéto, to nehovorím, ten kredit ja neberem. Ale ja sa možno vidím niekde v tej zložke a mám pocit, že to je ešte ďaleko, dajme tomu od Beyoncé. Chápu, poďme. Čo je Dua Lipa taky 5násobná mistrně Albánie. Disco dance Albánie, wow. Who knows? Yes. No, ty si vlastně pak... Dobře, taneční složku teď odsunu. Ty jsi se rozhodl věnovat prostě zpěvu, songwritingu, prostě hudbě jako takový a šel si studovat do Londýna. Tak mě zajímá, jak padnul tady ten nápad jít do Londýna tohle studovat, protože ty jsi se pak přesunul do Prahy právě a až po pár letech v Praze si přešel do Londýna. Je to tak, myslím, že po nejakom roku a pol. Tak to bol taký ten tradičný tlak po strednej škole, že rýchlo na nejakú vysokú školu ja som netušil a vyrastal som možno ešte malinko v tej stigme, že umenie super, ale ako hobby. A málo kedy sa podarí z toho naozaj spraviť kariéru alebo niečo, čo človeka uživí. Takže ja som mal stále toto zmýšľanie a preto som aj vyhľadával iné vysoké školy. Začal som študovať vlastne históriu umenia a kurátorstvo, čo bolo super, strašne ma to obohatilo, aj keď som tam bol iba pol roka. Ale cítil som, že toto asi nie je úplne to, čo chcem robiť a hrozne som vlastne chcel niečo praktické, že vlastne mi chýbal, tá teória bola super, ale chýbal mi presne nejaká akcia. No a tak som si povedal, že dobre, tak
vlastne ja sám neviem, kde bol úplne ten zlom, že som si povedal, že dobre, ja si myslím, že to bolo tým, že som pochopil, že tudy cesta nevede pri tom štúdiu. A hlásil som sa vlastne na Vošku, na jazzový spev a potom som sa hlásil na 2 univerzity do Londýna na popový spev. To bol vlastne ten najväčší rozdiel, že vlastne tu na lokálne sa nedá úplne študovať na vysokoškolskej úrovni spev, pokiaľ to není klasika, alebo teda vyššia odborná škola, kde bol ten jazz. Čož v tom zahraničí teda je aj to zameranie na tú popovú hudbu. Zároveň popová hudba, tak kam inám ako do Meky popu, čož by bol Švédsko, alebo Londýn. A vybral som si ten Londýn, mal som tam vlastne aj nejakých ešte spolužiakov zo strednej školy, ktorí tam už študovali, jeden z nich dodnes môj klavirista študoval hudobnú kompozíciu pre film, hudobnú skladbu no, tak som to vyskúšal, podarilo sa vlastne tam dostať a už som naskočil na nejaký vlak a išiel, nerozmýšľal. No a jak na to vlastně teď zpětně vzpomínáš, na tu éru londýnskou? Ako na jedno z najlepších rozhodnutí, ktoré som mohol spraviť, pretože bolo to veľmi nepohodlné a naozaj človek najviac rastie v tých nepohodlných momentoch. Čím to bolo nepohodlný pro teba? V tom, ako bolo to mesto naozaj drahé, ja som si ho možno nejako mal som nejakú ilúziu o ňom, že je vlastne hrozne pompézne a vlastne človek tam príde a potom zistí, že aha, tak není to možno to, čo si predstavoval. Naozaj tam som poznal pár ľudí, hovorím tohoto klaviristu a možno ešte 2-3 ľudí. Prvý mesiac si pamätám proste s plačom, mesiac sme nevedeli nájsť proste poriadne ubytovanie a bol to taký ten couchsurfing, že pri tých kamarátoch sme len prespávali na gaučoch. Do toho už človek chodí do školy, rieši všetky vlastne tam tie študentské pôžičky, brigády a to nie. No akože celkom taký tlak. A myslím si, že až po prvom roku sa to začalo tak nejako mi zvedomovať a malinko tá investícia vrácať skrz presne nejaké tie festivaly a možnosti, ktoré vlastne tá škola ponúkala a všetky tie extracurricular, čiže mimo rozvrhové veci. A najmä skrz spolupráce, skrz to, že naozaj do toho mesta chodí hrozne veľa ambicioznych ľudí a keď si obklopený takýmito ľuďmi, tak sa snažíš tak nejako mečnúť tú ich energiu a tak spoločne rastiete. No, takže myslím si, že som tam určite vyrastol najviac možno, tak nejako, keď sa na to spätne pozriem, aj čo sa týka osobne, aj profesně. No teď, když o tom takhle mluvíš, že tam je právě i tady to prostředí, který tě tak nějak jako tlačí k tomu se jako zlepšovat, brát ty věci, zkoušet si to a tak. Myslíš, že může něco takového člověk zažít i tady v Česku, když třeba začíná jakoby být hudebník? Nebo tady nejsou takové možnosti ještě? Asi určite áno, ale zároveň si myslím, že tu samozrejme stále je ten rybníček menší, takže si to tak nejako zabehneš rýchlejšie. A možno práve ja nechcem povedať, že teraz rivalita je jediná vec, pri ktorej rastieš, ale naozaj tá hustota tých umelcov a tej tvorby je rozhodne vyššia v tom Londýne a ako možno v Čechách alebo na Slovensku. Takže tým pádom aj inšpirácia môže byť väčšia a aj ten nejaký rast. Ty jsi se nakonec po pár letech vrátil zpátky do Prahy, primárně kvůli koronaviru a pandemii. Nakonec tedy zůstal, ale mě to zajímá v obráceně, jestli plánuješ ještě někdy naopak jako to Česko zase opustit a najít si ten hub zase někde jinde? Si myslím, že všetko sa tak nejako dialo zase svojvoľne a ja som len v tom plával a ja som pôvodne sa vrátil naozaj iba na pár mesiacov s plánom ísť naspäť, ale keďže vlastne korona neodchádzala a tak nejako všetko trvalo dlhšie, tak som tu zostal, potom sa presne diala už Superstar, už som mi to tu začalo nejako pomaličky etablovať, rozbiehať a tak nejako som to prijal, že aha, super, tak vlastne možno nie je úplne zlá stratégia práve s tou skúsenosťou, ktorú som si z toho Londýna priniesol, to teraz ako keby nejako rozvinúť lokálne
vytvoriť si nejakú základňu a potom zase postupne vystrkovať ruku, nohu do Európy. A vlastne som otočil ten plán. Hovorím, dialo sa to aj tak nejako svojvoľne, ale vlastne som zistil, že mi to vyhovuje v tom danom momente. Bolo to možno niečo aj pohodlnejšie, pretože dostať sa na nejakú vlastne etablovanú úroveň Československu je rozhodne jednoduchšie ako v Anglicku. Ešte to bož, keď si vlastne možno z cudziny. A rozhodne k tebe ľudia pristupujú inak, keď už práve máš vytvorené to publikum, keď už máš vytvorené nejaké to zázemie aj v inej krajine. Takže to bol ten nový plán, v ktorom stále pokračujem. A teraz som sa úplne stratil, čo bola otázka, ale... Jestli plánuješ zase niekde ako odísť? Ja mám Prahu hrozne rád, mám pocit, že je to taký kompromis svetov, že naozaj priťahuje hrozne veľa umelcov, hrozne veľa aj zahraničných produkcií a vytvára práve tie pracovné možnosti tým kreatívcom, čo je strašne super. Mám tu strašne veľa už ľudí, ktorých mám rád a také tie svoje kruhy, ktoré by som nerád opúšťal naplno, takže vidím tú Prahu ako také zázemie, z ktorého samozrejme, že chcem ako keby vylietavať a do toho Londýna sa strašne rád vraciam, mám tam hrozne veľa ľudí, s ktorými spolupracujem, producenti, songwriteri, takže som tam celkom často. Ale takto spätne si myslím, že už som na ten Londýn moc pohodlný a že tá Praha naozaj v niečom je veľmi pohodlná a budem to robiť tak, že pol na pol, že chodiť tam práve za tou prácou, za tými spoluprácami, za tou tvorbou a potom tuto tiež nejako, tuto mať nejaký hub a tiež nejako kvitnúť. Ty ale vlastně zároveň v zahraničí už vystupuješ. Teď právě v červenci si třeba byl na madridském Prideu. Jak moc se po tvý účasti v Eurovizi změnila právě tady ta tvoje snaha vystupovat v zahraničí? Nakoplo se to? Protože ty jsi vlastně tam jezdil už před tu Eurovizí, že jsi se snažil jako zaujmout ty lidi, že ještě předtím, než byla ta Eurovize? Áno, to je vlastne súčasťou nejakej tej promotúr v rámci tej Eurovizie, kedy sa obchádzajú tie hlavné mesta ako Londýn, Amsterdam, Madrid, Barcelona, Škandinávia. A ja si myslím, že toto je vlastne gro tej naozaj skvelej platformy, ako Eurovízia je, pretože pootvorí tie dvierka do tej Európy a potom je na nás ich úplne otvoriť. Takže som veľmi rád, že sa to deje, že ten zahraničný booking takto nejako pribudol, pretože v minulosti tam bol nejaký, ale bolo veľa menší. Bolo ten skrz festivaly napríklad ako Siget. A teraz naozaj vďaka tej Eurovízii tam pribudlo to zahraničné publikum a plánujeme vlastne aj solovú šnúru budúci rok klubovú práve poobchádzať znovu tie mestá, ale sú tam aj takéto pekné veľké akcie, ako napríklad Madrid Pride a tých Prideov bude teraz ešte viacej. Takže z toho mám obrovskú radosť, to je to, na čo sa teraz snažím zacieliť, rovnako ako na dokončenie druhého albumu a vydávaní singlov. Jej. Ktoré už hrám live, ale ešte nie sú vydané. Okay. Niektoré. To je dobrý promo. Hej. Ty jsi právě na Eurovizi vystupoval s písní Kiss Kiss Goodbye. A mě ještě zajímá, kromě toho, že ti to dalo vlastně, nějak se navýšil ten booking právě ze zahraničí, je tam ještě nějaká další jako lekce pro tebe, nebo něco, bylo to pro tebe v něčem jako zlomový a užitečný i mimo jenom to, že přibyl booking, i třeba v tom, že by ses jako řekl, chci si teď zkoušet nějaký jiný styly, nebo nějak nad tím začal přemýšlet trošku jinak nad tou hudbou, nebo tak? A rozhodne tá Eurovizná platforma priniesla práve aj nejaké tie prepojenia s tými inými umelcami, s ktorými sme tak nejako stále v kontakte a to si myslím, že je taká jedna z ďalších tých veľkých pridaných hodnôt. A viem si predstaviť, že tam práve vzniknú nejaké možno prepojenia. A čo sa týka žánru, tak to úplne si nemyslím, že by som nejako tak
teraz odchádza ale z toho popu, dajme tomu. Samozrejme, že ten album sa snažím tak nejako koncepčne aj sonicky držať konzistentný a možno práve neodchádzať až tak ďaleko od tej skladby Kiss Kiss Goodbye, pretože samozrejme tá dostala tej najväčšej pozornosti, takže by to bolo zvláštne, keby som teraz vlastne skočil niekam úplne inám. Takže tam neodchádzam. Okay. A to je vlastne gro ty písničky, akože budu mít svůj styl a nebudu to měnit kvůli. Asi. A myslím si, že hej, samozrejme, že tá cesta umelca sa vyvíja a že tie albumy sa veľakrát ako keby, alebo ten sonický svet sa tam trošičku samozrejme vyvíja a posúva a to je super, pretože človek má rád nové impulzy, ale není to teraz naozaj nejaký drastický skok. A ja asi keď píšem, tak si automaticky hneď predstavujem, ako ten song alebo ako tá skladba funguje naživo a ako chcem, aby bola práve vnímaná a prijatá tým publikum, čo cítim práve ja na tom stage. Takže tá živá zložka je celkom veľkou zložkou pre mňa pri tej tvorbe. A čo sa týka teda ještě tvoje otázky. Jestli ti to pomohlo vlastně i v něčem jiném, než jenom v tom rozšíření se do zahraničí. Ty si vlastně asi už odpověděl. Asi hej. Ja si myslím, že vždy tam človek vie nájsť strašne veľa. No, ak ma niečo napadne, tak tiež si poviem. V pohodě. Ale ještě mě zajímá u té Eurovize. Jaký to pro tebe vlastně bylo připravovat takovouhle velkovelepou show pro celou Evropu v podstatě? Když v Česku je to pořád vnímaní tak jako v negativních konotacích v uvozovkách, je to často jako snižovaný, jakože je to nějaká show plná bizáru nebo kontroverzí a tak. Tak mě zajímá, jestli ty si třeba sám na to nezískal nějakou jako negativní zpětnou vazbu kvůli tomu, že ses rozhodl toho účastnit. A počúvame to dosť často, áno, že vlastne je to nejaká prezentácia bizáru. Ja si myslím, že takto, Česko je stále vlastne niekde na chvoste, čo sa týka práve tej sledovanosti, možno toho zapojenia sa práve aj do toho hlasovania. Čože je zároveň pochopiteľné, pretože vlastne bola tam dlhá pauza, vlastne dá sa povedať, že sa stále radí Česko ako taká tá mladšia krajina, ktorá vstúpila do Eurovízie. Takže nejaká tá kultúra není úplne tak tu zakorenená, ako dajme tomu v tej Škandinávii, alebo ako dajme tomu v Madride. Naozaj teraz na tom Pride reálne sa hralo 80% pesniček z Eurovízie a všetci spievali, všetci poznali texty, takže je to trošičku možno aj iná mentalita, alebo to zakorenenie v tej kultúre. Zároveň ja si myslím, že do veľkej miery za to môže, alebo veľkú zodpovednosť tomu prikladajú lokálne médiá, lokálne možno aj naozaj kredibilné hudobné platformy, ktoré sa na to pozerajú negatívne, respektíve si vyberú vždy nejaký ten bizár, na ktorom postavia celú tú bublinu a tak ju prezentujú vlastne verejnosti. Čož je veľmi limitujúce a nesprávne si myslím, pretože naozaj sa v tej súťaži stretáva viac ako 37 kultúr. A samozrejme, že tam budú rozdiely, samozrejme, že tam bude niečo, čo nám sa môže zdať ako bizár, alebo to úplne nepoberieme. Ale to je jedna zložka z tých ďalších strašne veľa. Takže keby sa možno lokálne médiá alebo ľudia mimo tú eurovíznu bublinu, lebo ja si myslím, že je tu vlastne obrovské eurovízne publikum, ktoré naozaj vidí tú kredibilitu a tú pridanú hodnotu tej platformy. A keby sa to presne prezentovalo skrz ľudí, ako je ABBA, ako je Maneskin, ako je Duncan Lawrence, ako je Loreen a podobne, tak by sa možno nejaká tá predstava trošičku tu nás zmenila. Každopádne, aby som nebola negatívny. Vlastne tento rok bolo za cieľ Českej televízie naozaj zvýšiť tú sledovanosť, preto sa vlastne presunul program z ČT2 na ČT1, čiže na hlavný kanál. A vlastne ten cieľ sa podaril, bola to myslím, že jedna z najsledovanejších Eurovízií, teraz som si neistý, či za posledné 3 alebo 4 roky. Takže ja si myslím, že je to nejaká postupná cesta, že tí ľudia si k tomu musia tiež nájsť tú cestu a toto asi to môžem odpovedať. Ale mne sa samozrejme nejako nezmenil pohľad na tú súťaž.
práve, že ja sa tiež asi považujem za takého, že novšieho fanúšika, že úplne teraz to nesledujem 20 rokov, hej, samozrejme mám tam nejaké záblesky, keď sa diali ešte národné kola aj na Slovensku a pamätám si presne nejaké tie skladby ako Ruslana Wild Dance a podobne, že to tu hralo v rádiách a vlastne až neskôr si človek uvedomí, že aha, toto je tiež z Eurovízie. Takže to, čo ja mám nejako tak nasledované a naštudované, si myslím, že sa nezmenilo. Ja si myslím, že každým rokom je tá platforma náročnejšia, že naozaj staging už je teraz out of the roof, že to, čo sa dialo 2019, by vôbec neobstálo 2024-2025. A vlastne si myslím, že priťahuje čím ďalej viacej táto platforma známejších ľudí, etablovanejších ľudí, ktorí to vidia ako práve obrovský boost, obrovskú príležitosť sa dostať ešte k širšiemu publiku, tak ako práve tento Mikeš tento rok, minulý rok Oli Alexander, to sú vlastne mená, ktoré by v podstate nepotrebovali Eurovíziu na zviditeľnenie, ale idú do toho a myslím si, že tým práve aj zvyšujú ešte viac tú kredibilitu. Hej. Ta tvoje soutěžní píseň byla sice balada, ale ta show právě, jak jsem zmiňovala, byla hodně energická, byly tam i ty dance moves, bylo to prostě full package, přesně, ekosystém. Ty jsi nakonec skončil na 12. místě a do finále se nedostal. Tak jak to zpětně teď reflektuješ? Udělal bys něco jinak? Všetko. Fakt? Nie, samozrejme nie všetko. Ja si myslím, že každý je, ako sa to povie, veliteľ po válke. Takže je jednoduché teraz vlastne rozdávať alebo poučať sám seba. Ja som vlastne do toho išiel s tým, že naozaj, keď som si predstavil sám seba na Eurovíznom pódiu, tak som ho chcel obsiahnuť. A možno niekedy chcieť všetko, nie je to najlepšie. A bola to power balada, ktorá mala práve tanečnú časť. Za mňa to fungovalo super, mňa to bavilo, ja som si za tým stál, ale jedna vec, ktorá viem, že sa nám bohužiaľ nepodarila, tak to bolo preniesť tú emóciu. A to si myslím, že je najdôležitejšie. A to sa tam nepodarilo skrz viacero vecí, skrz práve možno aj ten staging, kamerové zábery, celkovú prezentáciu. Myslím si, že si to nesadlo natoľko, aby ten divák dokázal tú emóciu pobrať. A tým pádom sa nám vlastne nepodarilo prebojovať do toho finále. Sme z toho... Už teraz je to samozrejme s odstupom, takže už to tu možno hovorím s väčším úsmevom, ale samozrejme, že to bolo niečo veľmi smutné a prežívali sme to veľmi tragicky všetci. Ale obrovská škola. Obrovská škola, že viem, že naozaj možno keby som si tam sadol naozaj iba za ten klavír, tak by tá emócia bola oveľa silnejšia a o tom to je vlastne. Ľudia nevždy potrebujú úplne tú celú show, ale potrebujú sa s tým stotožniť a toto je asi ta najvětší škola. To mě zajímá, jako vnímal jsi to už během toho vystoupení, když jsi byl třeba v půlce toho songu a viděl si to publikum a řekl jsi, aha, oni to nevajbujou? Nie, vůbec nie. Tam, já si myslím, že v tej hale to je úplně iné. Tam tá energia je obrovská. A ja si myslím, že to je nejaké komplexnejšie vnímanie toho, že človek tam už práve príde a už ako keby vidí, čo sa deje počas celých tých 2 týždňov, vidí vlastne tie iné skúšky a teda, tak nejak to spracováva a vyhodnocuje a má dajme tomu nejaký vhľad na to, aké má tie šance a nemá tie šance. My sme vlastne keď sme práve cestovali tými hlavnými mestami, tak tá naša promotúr bola strašne úspešná. Boli sme jedna z mála krajín, ktorá sa tak nejako vyšplhala v tých predpovediach až na 6. miesto a začínali sme niekde na 28. Takže tam bolo vidno, že naozaj v tej jednoduchosti, kedy vlastne tam žiaden nejaký obrovský staging nebol, tam naozaj sa len tá skladba spievala a performovala, to fungovalo. A tí ľudia to vedeli pobrať viacej. Takže
hovorím, ľahko byť veliteľom teraz po vojne, ale človek vlastne, keď to spieva aréne, tak je to niečo úplne iné ako to, čo sa vlastne tvorí pre tú televíziu. A naozaj musí dávať pozor, aby tá emócia prešla a aby to, čo chce podať tej aréne, sa dostalo aj k tým ľuďom, pretože to sleduje 160 miliónov ľudí a tí rozhodnú, nie tí ľudia v aréne. Takže nebolo to tak, že by som teraz v polke pesničky mal pocit, že to nefunguje, to vôbec. Spíš ten jako finální, jako to, co bylo přenesený. Asi tak by som to povedal. No. No a myslíš, že to bylo nějak, jakoby nějaká chyba i na straně třeba toho jako dodavatele, prostě té televize, těch kamer, jak to bylo natočený, nebo... Ja nechcem teraz proste ukazovať prstom a viniť ľudí, ale myslím si, že to mohlo koreniť práve nejaké našej pripravenosti celkovo a samozrejme potom aj tých daných okolností, ktoré nám boli poskytnuté a neboli poskytnuté, pretože naozaj Eurovízia je obrovský kolos, má strašne veľa pravidel, strašne veľa postupností na to, aby to celé fungovalo a človek už keď tam príde, tak má presne nejaké limitácie na to, koľko môže skúšať, koľko môže feedbackovať. Je to tam naozaj veľmi špecifické a prísne. Takže akože to by sme mohli mať normálne, že celý ďalší rozhovor, aby som všetko musel povysvetľovať a aby to nevyznelo, takže teraz na niekoho ukazujem prstom a je to jeho vina. Beriem to tak, že naozaj si myslím, že sme mohli byť pripravenejší a vtedy by ten výsledok bol určitě lepší. No a mě právě zajímá během té přípravy. Konzultoval si to třeba s bývalýma účastníkama za Česko? Tam samozrejme sme sa rozprávali o veľa veciach. Nebavili sme sa konkrétne o stagingoch a bavili sme sa skôr o tom, čo nastalo po Eurovízii a ako to uchopiť a vlastne možno práve bavili sme sa o hrozne obšírnej, ako keby samozrejme, že v tom čase som nekladol tie otázky, ktoré by som kladol teraz. Takže to, čo sme vtedy nejako komunikovali, bolo skôr presne o tom, čo im to prinieslo, ako keby po a ako nejako predĺžiť to momentum a ako to uchopiť po. A paradoxne aj to, čo sa dialo vlastne možno v rámci nejakých tých pre-parties, pretože tie pre-parties alebo tá promotúr nie každému pomôže. Niekomu práve naopak dokáže malinko poškodiť tým, že vlastne naopak klesne v tých predpovediach. Tie predpovede pri Eurovízii sú v niečom dôležité, najmä kvôli tomu momentu, s ktorým potom človek prichádza do toho semifinále a finále. Ale na konci dňa na nich až toľko teda nezáleží, pretože naozaj rozhodnú tí diváci. Takže je to o tom, čo človek vytvorí a či to funguje, či tam niečo magické naozaj je ten daný večer. Takže vlastně i s těma dalšíma účastníkama předchozíma to bylo asi spíš jako tolk o tom obecným, než nějaký technikály, jako hej, jak se mám teda udělat stage, nebo presne tak. Ja si myslím, že respektíve tak som sa práve na to pozeral, že sú tam práve ľudia, ktorí to nerobia prvý rok, takže vedia, jak Eurovízia funguje a teda. Ale Eurovízia samozrejme sa vyvíja a je, ako som spomenul, komplikovanejšia, náročnejšia, takže treba s ňou netreba zaostávať. Presne tak. Čož sa nám v podstate stalo v tomto prípade. Ty máš, když jsme zmínili to, že ty jsi tam stál vlastně na stage před tou Evropou, před tím publikem v té hale, sledovala tě celá Evropa vlastně. Jak cítil jsi nějakou trému? Nebo už jsi byl vlastně tím, že už si tehdy jako vystupoval x let, máš zkušenost s československou Superstar, kterou jsi vyhrál, tak bylo to pro tebe jako v pohodě, nebo jsi si jako taky řekl, fú. Ja si myslím, že to pre niekoho není v pohode, akože to je, si myslím, že zlomí každého do nejakej miery, ale není to, že by teraz človek bol vyklepaný a nevedel zaspievať, to vôbec nie. Ja si myslím, že oni sa snažia vytvoriť tie podmienky naozaj
veľmi komfortne na to, aby ten každého výkon bol čo najlepší. Človek tam má niekoľko tých skúšok, takže naozaj si to pódium tak nejako osvojí, môže si to zažiť a vlastne ešte deň pred tým, čo ide do televízie, tam má naozaj ráno dress rehearsal, čiže kostýmovú skúšku, večer má jury show, čiže poroty a potom na druhý deň má znovu ráno dress rehearsal, kostýmovú skúšku a večer živý prenos. Takže není to tak, že by sa tam človek postavil a išiel rovno do televízie. Naozaj si to tak nejako vie zažiť. Čo som si tam bohužiaľ ja zažil, bolo, že naozaj čo sa týkalo zvuku, to bolo dokonalé až do momentu, kedy bol živák. Tam to vlastne čiastočne si myslím, že nastala práve technické pokulhanie, kedy vlastne tá jury show večer predtým bola naozaj úplne skvelá. Pamätám si, že schádzam z pódia a hovorím, prosím, nemente vôbec nič so zvukom, je to úplne super. A tá je vlastne teraz aj online, tu človek si môže vlastne pozrieť na YouTube a tá už bola presne s plnou halou, bola tam obrovská emócia. Bohužiaľ, keď už prišiel ten živák, tak je to niečo podobné, ako sa stalo teraz Lola Young na Capitol festivale, kedy to nebola až taká tragédia, že ja som sám seba počul, ale bohužiaľ som nepočul klik a počul som arénu spomalenú, takže to nebolo to najkomfortnejšie spievanie pre mňa v tom najdôležitejšom momente. Samozrejme, ten divák to nevidí, ale možno môže zo mňa cítiť nejakú tak tam asi menšiu jako neistotu. hapruje ten kontakt i s tím publikem, ne? Tím pádem, když ty jako nejseš na ně... No, ono v tom momente to není až tak o tom kontakte s publikom, pretože naozaj je to aj na tej kamery. Je to skôr o tom, čo človek vyžaruje. Takže je mi veľmi ľúto, že tá jury show nebola práve tá liveka, pretože si myslím, že práve tam prešla oveľa väčšia emócia. A tým pádom to bol taký vzhluk všetkého. Čiže nepomohli nám vlastne ani kamerové zábery, nepomohol nám ani staging a do toho vlastne ešte ja som sa necítil až tak komfortne s tým zvukom. A celý tento vzhluk samozrejme, že vytvorí vlastne emóciu, ktorá nemusí byť až tak priateľná a sympatická a magická už vôbec nie. Takže myslím si, že toto je ten výsledok, o ktorom sa rozprávame. Mě zajímají ještě finance, protože já si vlastně vůbec nedovedu představit, co umělec, který se přihlásí a dostane a je vybraný na Eurovizi, musí všechno jako platit, splnit, vlastně co to všechno zahrnuje jako z pohledu financí, jak moc finančně náročný to je, ta Eurovize. Musel ty si mít nějakou jako podporu sponzora, něco, aby si to všechno utáhl, nebo to jako těch financí není za stolik? No je to veľmi náročné, samozrejme je tam nejaký základný rozpočet broadcastera, teda Českej televízie a ten dokáže pokryť veľmi veľa zložiek, ale záleží presne, ako si ten umelec nastaví práve napríklad dajme aj tú promočnú ruhu, alebo tie koncerty. Je to vlastne celá nejaká stratégia, kedy sa vyberá, koľko miest sme schopní vlastne, do koľkých miest sme schopní vlastne ísť, investovať, pretože je to všetko vlastne ten spoločný vklad, dajme tomu. Čiže na to, aby možno presne bol aj super klip, na to všetko treba zohnať ako keby extra financie, čož bola tá najväčšia, no nie moja, ale môjho týmu úloha a samozrejme aj so mnou na čele, získať nejakých partnerov, ktorí sa postavia presne za výrobu toho klipu, ktorí budú vedieť dopomôcť zafinancovať, dajme tomu tanečníkov, make-up a podobne na tých promozastávkach. A tam sa nám vlastne podarilo prepojiť s Notinom, ktoré sa stalo takým tým oficiálnym hlavným partnerom celej mojej cesty na Eurovíziu a potom teda aj účasti tam. A potom sa nám tam teda ešte podarilo tak nejako obsiahnuť nejakých bývalých partnerov, s ktorými už som to prepojenie v minulosti mal, čož bol L'Oréal,
A potom ešte nejaké presne menšie výpomoci. Tak nejako takto dokopy sme boli schopní vlastne vytvoriť práve nejaké to momentum, ktoré nasledovalo potom to semifinále. A tým pádom skrz týchto partnerov dokáže ten umelec odľahčiť ten rozpočet tej českej televízie a môže sa ten zase investovať do iných zložiek. Takže je to drahý špás, je to veľmi drahý špás, je to asi najdrahší špás, ktorým som si prešiel a zažil. Ale zároveň to je Eurovízia a myslím si, že človek to málo kedy zažije dvakrát, dáme tomu tak. No a jak to vlastně funguje tam, když ty tam přijedeš, vezeš si s sebou třeba nějaký make-up artisty, kostyméry a tak, nebo to ti poskytuje třeba ta Eurovize jako taková, jakože hele, tady máte prostě Sú tam možnosti. Sú tam možnosti. Je to asi o tom, jak je človek už nastavený a ako možno dôveruje iným ľuďom, alebo čo je nejaký štandard, s ktorým funguje. My sme to tak nejako vlastne, bola to kombinatorika. Mali sme práve, na niektoré zastávky sme mali 4 tanečníkov, na niektoré sme mali len 2, a na niektoré sme mali aj make-up, aj hair, na niektoré sme mali len make-up. Naozaj sa to striedalo. Ale ja už tak nejako som zabehnutý práve s tými ľuďmi tu náš, Čiech. A snažil som sa vytvoriť tie podmienky tak, aby som si ich mohol zobrať so sebou. Samozrejme už potom tam v Bazileji je obrovský tím aj kaderníkov, aj make-up artistov, ktorí vedia potom dopomáhať, dajme tomu, s tými tanečníkmi a ja môžem mať potom ako keby väčšiu pozornosť toho svojho a tak ďalej. Ale je to kombinatorika a je to presne asi aj o tom, že či dôverujem, že teraz ten človek tam bude vedieť spraviť ten styling a tu vyzeráš tak, ako ja som zvyknutý, alebo nie, čož väčšinou nedôverujem. Chápu. A ty to máš ještě taky hodně jako specifický. Jo. Takže chápu úplně. Do té Eurovize se už od jejich počátků vlastně dost promítají i různý geopolitické situace. V roce 2022 to bylo zákaz účasti Ruska a Běloruska, v posledních letech zase otázka palestinských vlek v publiku. Jak ty se tam letos cítil jako účastník? Je to, myslím si, že teda ja som si to zažil iba tento rok, ale je to naozaj zvláštna atmosféra. Ja zastávam ten názor, že vlastne žiadna krajina, že by mal byť ako keby ten prístup férový voči každej krajine a žiadna teda krajina, ktorá je vo vojnovom konflikte a je teda agresor, by sa účastniť nemala. A myslím si, že to celú tú atmosféru naozaj len komplikuje a tá Eurovízia sa malinko mení na niečo, čo možno nebola predtým aj skrz všetky tie vlastne nejasnosti s hlasovaním a s televotingom. Je tam hrozne veľa krajín, ktoré práve takto spätne sa snažia zistiť nejakú, alebo vyžadujú nejakú väčšiu transparentnosť, čo sa týka toho verejného hlasu, pretože naozaj sú tam obrovské nejasnosti a štatisticky to aj nesedí s tým, ako daná možno skladba danej krajiny performuje v krajine, od ktorej dostáva 12 bodov. Takže je tam veľa vecí, si myslím, ktoré by potrebovali trošičku vyliečiť. Myslím si, že aj postoj českej, samozrejme nemôžem hovoriť za českú televíziu, ale viem, že ako keby to odstránenie porôd zo semifinále je vlastne posledné 3 roky. Vesna bola posledná, ktorá sa prebojovala do finále aj bez tých porôd a vlastne Ajko a potom ja sme sa neprebojovali. Čo si myslím, že naozaj znevýhodňuje veľmi menšie krajiny, ktoré možno nemajú až takú veľkú diasporu a krajiny, ktoré možno nemajú prirodzene geopoliticky nejakých kamarátov alebo spojencov, pretože je jasné, že vlastne aj táto zložka tam funguje. Ja som toho názoru, že keby boli poroty v semifinále, tak toho názoru vieme, že keby boli poroty v semifinále, tak by sme postúpili tento rok a myslím si, že aj ako minulý rok. Takže s tým človek ale nič neurobí, naozaj môže len vyjadriť svoj postoj
a ako umelec teda ešte oveľa menšia ryba. Takže myslím si, že na to, aby tento formát bol úspešný a pokračoval, bude musieť prejsť zmenami a trošku sa vyliečiť. Ty jsi sám právě říkal, že umění podle tebe nemůže být už od podstaty apolitický, ale zároveň sám jako se ve svých textech o politice nevyjadřuješ. Tak mě zajímá, jestli to plánuješ, nebo jestli se budeš držet těch svých témat. Ono to skôr ide tak ruka v ruke tým, že to umenie je veľmi osobné. Áno, tie skladby mám aj politické ako keby texty, alebo myslím si, že aj na koncertoch to teraz vlastne človek môže zachytiť. Sú to skladby, ktoré nie sú vydané, sú v slovenčine a naozaj reflektujú aj možno nejaký stav, ktorý sa deje práve na Slovensku aj skrz umenie a nemusím ísť teraz do detailov, ale myslím si, že to je každému jasné. Zrovna tá skladba sa volá Generátor slov a bola presne inšpirovaná pani, ktorá sedí na ministerstve kultúry a naozaj v mojich ušiach len generuje slova, ktorým sa ma nerozumie. Takže není to pravda, že by som nemal. Samozrejme 90% je vzťahových témat. Ale ja som tento výrok, keď som povedal, že umenie nemôže byť, alebo nejde byť, v mojich očiach nedokáže byť apolitické, pretože človek vyjadruje nejaký svoj postoj a človek tvorba je hrozne osobná vec a už len to presne, že za čo sa postaví, kde vystúpi, čo povie, tak to je on ultimátne a jeho tvorba. To je on ako umelec, no. Jo. Ak to dáva zmysel. Jo, dává. A mě právě jako k tomu napadá. I tím, že vlastně ta Eurovize je prostě už od začátku vlastně spjatá s tady různýma prostě geopolitickýma jako konfliktama a tak. Neřekl jsi i ty sám, že když jsi tam šel, že hele, udělám prostě nějakou, prostě písničku v angličtině, ale bude prostě tady o Slovensku, protože jako většina lidí asi má jako tušení, co se tam děje a neděje, tak to prostě podpořím, je to dobrá platforma, kde to takhle dropnout a možná mě to taky jako vystřelí tím pádem, že to bude trošku jako výbušný a kontroverzní. Úplne som k tomu takto sa na to takto nepozeral. Človek sa tam hlási s viacerými skladbami. Není to vlastne ani tak, že by sa hlásil s jednou. A ten výber vlastne na konci dňa není úplne na ňom. Je to, že tak táto tvoja pesnička vyhrala a ide. Neviem, akože myslím si, že to môže byť super vec, niečo takéto spraviť. Ja som tak neurobil, ale myslím si, že mám ten priestor tak ďalej robiť na koncertoch a všade, kde sa objavím teraz, takže nepozeral som sa na to takto. Já se k tomu Slovensku ještě dostanu, ale teď mě zajímá, ještě se pozdržím u té písničky, se kterou ty jsi vystupoval, Kiss Kiss Goodbye, že ona je vlastně mimo jiné o tom, že ty dáváš s Bohem nějakým toxickým požadavkům, věcem v okolí a tak. A v jednom z rozhovorů se zmínil, že to je i o nějaký absenci otcovský figury v dětství. Je to tvoje vlastní zkušenost? Áno, my sme vlastne celý klip venovali tejto podzložke, alebo tomuto koreňu vlastne celého problému, dajme tomu. Presne Kiss Kiss Goodbye, už som dlho nehovoril, čo je tá pesnička. Bola presne o tom, že vlastne nemusím dokazovať, že som hodný tvojej pozornosti, hodný tvojej lásky a podobne. A vlastne ten otec, ktorý možno chýbal v tom rannom detstve, bol tak nejako koreň toho môjho zacyklenia, že som si práve vyhľadával opätovné alebo rovnaké vzorce, kedy som sa práve ocital v tej situácii ako malý chlapec sa snaží dokázať, že je hodný tej pozornosti a je hodný tej lásky toho otca a má pocit, že vlastne ten otec opúšťa tú rodinu a je to jeho vina, pretože není dostatočný. Takže toto bol vlastne koreň toho celého. Samozrejme tá skladba není o otcovi, ale chceli sme tak nejako odkryť, že tak tuto korení to nejaké repetitívne chovanie, ktoré sa potom odzrkadluje a posúva práve do tých romantických vzťahov v dospelosti. Ne, já přemýšlím, jak na to navázat, abych zároveň tady jako nějak
nešťastně nešťourala do té hodiny. Ježišmarja, já na to chci navázat, protože vy jste byli v rozhovoru i s tvojí ségrou, herečkou Radkou Pavlovčinovou. Ano. A tam právě zaznělo i to, že vlastně vaše dětství nebylo úplně nejšťastnější, že ty si, že to nebyla vlastně harmonická rodina, že ty si jako tak nějak právě toužil po té pozornosti. A ty předtím, než jsi přišel do Prahy, tak jsi vyrůstal s babičkou v Bratislavě. Tak mě zajímá, jak to teď... Nevlastnou vlastně, hej. No. S nevlastní, ještě k tomu. Ano, od vlastně nového otca. Aha. No a mě zajímá, jak to vlastně teď zpětně tohle reflektuješ, protože to není úplně jasně jako řečený, co se jak stalo nebo tak a to ani není jako naše věc se o to nějak jako zajímat, ale jsou tady náznaky toho, že prostě to nebylo úplně nejhezčí dětství. Jasně. A mě zajímá, jestli už to máš v sobě jako vyřešený, nebo jestli si to právě pořád nějak jako v sobě léčíš třeba i tou hudbou. Práve toto sú tie momenty, kedy to človek tak kúsok po kúsku spracováva a práve Kiss Kiss Goodbye je vlastne jeden ten kúsok z tej celej mozaiky. Ja musím povedať, že naša maminka robila prvé posledné preto, aby sme to detstvo harmonické mali. A naozaj si myslím, že dokázala vytvoriť podmienky, ktoré boli veľmi, veľmi pozitívne, dobré a pohodlné práve aj k nejakému našemu rastu a zvedomeniu. Ale nemala to ľahké, takže tam naozaj... Bol to vlastne tyran, bol to vlastne alkoholik, bol to človek, ktorý naozaj neprinášal nič iné, len zlobu do tej rodiny a ubližoval, takže ako keby sa to samozrejme prejavilo na oboch, aj na Radka, aj na mne. Radka si zažila bohužiaľ ešte viac, pretože je staršia, ja som sa už narodil do niečoho, čo už sa postupne rozpadalo. Ale práve tým, že som to takto ako to malé dieťa mal navnímané, že niečo sa deje a vlastne ja som potreboval tú pozornosť, tak som vlastne ani nebol úplne kľudné dieťa, že som bol vlastne hrozne nervózny, hrozne nervný. Tiež myslím, že som tak nejako zrkadlil tú zlobu, ktorá sa tam diala a vyžadoval si strašnú pozornosť práve, no, pretože chýbala. Jaký vlastně vztah teď máte se ségrou? Úplne iný. To bol úplne, že otočený list, pretože my sme vlastne 6 rokov od seba. A ľudia môžu hádať, kto je mladší, kto je starší. To nepovieme. A vlastne tým, že ona odišla do Prahy ako 15-ročná, ja som bol v Bratislave práve s babkou, tak sme boli aj že čiastočne dosť separovaní od seba. A nebol tam úplne priestor nejako to rozvíjať, najmä vlastne po tomto po tejto rannej skúsenosti, ktorú sme mali. Kedy sme ani my nemali až tak k sebe blízko, pretože to bolo celé rozbité. Takže to sa tak nejako vlastne celé začalo diať, až keď som sa vrátil z Londýna sem. Takže pár rokov dozadu, kedy sme vlastne konečne v jednom meste poriadne, a mali sme presne čas si uvedomiť, že aha, tak toto je vlastne súrodenec a toto je to, čo súrodenectvo, ak to je správne slovo, je a môže obsahovať a myslím si, že sme si našli k sebe hrozne silnú máme ako keby hrozne silný vzťah teraz a tú cestu sme si našli úplne inú až takto spätne. To je krásný. Tvým tématem je mimo jiné, z toho všeho, co ty ve svých písničkách obsahuješ, tak je mimo jiné přehnaný individualismus. Wow, is it? To byla jedna pesnička. Mě to jako zaujalo, protože se to moc jako neobjevuje v debatě. Vlastně mě zajímá, co tohle pro tebe vlastně znamená. Co je pro tebe přehnaný individualismus v dnešní době a jak s tím bojuješ? To bola vlastne iba téma jednej skladby slovenskej, ktorá sa volá Sám. A myslím si, že to bolo teraz, keď si to tak nejako spätne vybavujem, že som tak nejako opisoval to, že som sa naozaj ocital v momentoch, kedy bolo naozaj ťažké nájsť ľudí, ktorým by som dôveroval profesne, ktorým by som zveril zodpovednosť a ktorých by som považoval za kompetentných. Tým pádom som preberal naozaj veľa vecí sám za seba, sám sa manažoval a podobne, čo je hlúpe, pretože človek naozaj potom nedokáže
moc rýchlo raz a je toho veľa. Takže myslím si, že tuto som ako keby tak nejako toto som tým myslel, tým prehnaným individualizmom, že vlastne som mal problém práve zveriť niekomu tú zodpovednosť a dôveru. Najmä v tom profesnom živote. A jak k tomu přistupuješ teď? Už to umíš, nebo? Prešiel som si hrozne veľa ľuďmi, s ktorými som spolupracoval. A stále sa ten tým vyvíja, stále sa ako keby mení. Utešuje ma to, že mi niekto povedal, že Lorin má každého pol roka nového manažéra. Tak som spovedal, že... Ty si jediný. Nie, takto často ich zase nestriedam. Ale práve paradoxne Eurovízia mi tiež priniesla hrozne veľa nových ľudí zo zahraničia. Práve na tej profesnej úrovni, s ktorými sa dnes začínam prepájať a vyzerá, že to bude super. Budu držet palce. Ďakujem. Ale ještě k těm tématům, protože já jsem se takhle vymyslela, jako, co všechno jsi tak jako různě zmínil, na co bychom mohli narazit, co si myslím, že by mohlo být jako společensky obecně jako téma k diskuzi. A zajímá mě i mužská objektivizace, o který ty jsi se už párkrát zmiňoval. A to byl ten overthinker, ano. Jo. A je to primárně jako v queer komunitě, kde podle tebe k tomu jako dochází mnohem víc než jinak, respektive se často mluví o ženské objektivizaci, redukování žen na pouhý jako objekt, sexualizování jejich a tak. Jak to vlastně ty chápeš? Tohleto, je to jenom queer komunita, máš s tím nějakou sám zkušenost? Ja si myslím, že ten idol práve tej krásy, práve možno v tej queer komunite vie byť veľmi toxický, vie byť naozaj veľmi zameraný na svaly a presne na nejakú tú toxickú maskulinitu až. A samozrejme, že tú skúsenosť s tým mám niekoľkonásobnú, kedy vlastne sám človek vie, že aha, toto nie je úplne cesta, ale je tak nejako donútený alebo podvedome aj tak tou cestou kráča, aj tak má pocit, že vlastne by mal vyzerať rovnako a mal by sa vlastne prispôsobiť tým štandardom. A to si myslím, že je na tom vlastne paradoxne najhoršie. A či už som aj ja chodil, ako keby ja stále chodím do cvičiť a podobne, tak som sa snažil hrozne si to ako keby prehodiť v tej hlave, že robiť to pre seba, naozaj to nerobiť proste preto, ako budeš vnímaný a prijatý, najmä teda aj tou komunitou. A je to ťažké, je to akože stále tam tá zložka, si myslím, že pri každom je, že vlastne to veľakrát robíme. Ešte ako 100%. To by som bol hrozný pokrytec, keby som povedal, že chodím do posilky iba pre seba. Jasné, že tam chodím preto, aby som proste vyzeral dobre a páčil sa chlapcom. Ale myslím si, že sa tam potom hrozne rýchlo vytráca nejaký aj taký vzájomný rešpekt a toto celé vlastne korení možno aj trošičku v tej hookup culture, v tej queer community, kedy to je naozaj všetko iba o tom vzhľade a vytráca sa nejaké napojenie a prepojenie na iných rovinách. A o tom bol vlastne celý klip aj skladba Overthinker, kedy sme to tak nejako prepojili ešte s Adonisovým syndromom, čože presne tento syndrom, že človek má pocit, že je príliš chudý a potrebuje nabrať. A vie to má niekoľko úrovní, samozrejme, že tam to vie ako keby prejsť až do nejakej tej psychickej, ktorá naozaj skresluje človeku tú víziu a ako sám seba vidí, čož by sa dalo prirovnať k anorexii, ale to už je naozaj to najvyššie štádium. Ale vie to byť takýto nejaký toxický hnací motor aj v nejakých tých nižších štádiách. A tam sme sa práve hrali s tým, tam sme to vyhrotili úplne s tým muscle suitom, ktorý proste, že sme naozaj išli do toho extrému, že aha, tak toto je proste to, čo má byť ten štandard a to, na čo sa vlastne tá komunita dokáže niekedy až tak hrozně toxicky upnout. No a není to třeba částečně i jako v rámci popu? Není třeba pop v dnešní době už víc o image než o obsahu? No ale není ja tam hrozně jako keby je dôležitá zložka tých svalov, pretože v pope, myslím si, že v pope je to akože je to o imidži samozrejme.
ale je to oveľa viac o tom, čo ten človek vyžaruje, či sa s ním človek spojí na tom live koncerte, alebo aj cez live stream, alebo cez sociálne siete, aké tie vedia byť zradné. Takže nemyslím si, že to je... Určite to je v pope ťažko povedať. Akože išiel som povedať, že práve pri tých ženách to môže byť oveľa viacej v tom pope, ale mám pocit, že tam už sa to otvára. Máš pocit? Občas mám že máme veľkú diverzitu v pope, čo sa týka ale že body image. Jo, to určitě. Spíš jako přemýšlím, jestli ty sám jsi nad tím jako nepřemýšlel i kvůli tomu, že občas prostě, je nějaký člověk, muž, teda když zůstaneme u mužů, jako prostě víš, jakože začne, když to úplně zjednoduším, začne trendovat na TikToku, protože je prostě jako obecně hot. Tak jestli i na tímhle ty si nepřemýšlel, že jako vlastně seš jako pro někoho hot a můžeš jakoby trendovat mezi lidma, může být tvoje hudba oblíbená ne kvůli tomu obsahu tolik, jako kvůli té image. Myslím si, že ak to tak je, alebo ak sa to niekomu deje, tak to je veľmi krátkodobá cesta, pretože to človeka omrzí. A pokiaľ tam nebude niečo, čo je oveľa hlbšie a pričom vlastne človek ani nevie, prečo ťa followuje, prečo ťa to baví, tak to je to nejaké napojenie, to je tá pridaná hodnota a môžeš vyzerať akokoľvek brutálne, pokiaľ nebudeš vedieť spievať, nebudeš vedieť tvoriť, nebudeš vedieť performovať a predať to na tom pódiu, tak to nikto nekúpi. Takže to bude naozaj veľmi len niečo krátkodobé a jedna malá zložka. Ktorá samozrejme je fajn, keď máš všetko to okolo. To nehovorím, jasné, že to dokáže pomôcť, samozrejme. Ale potrebuješ mať všetko okolo toho. Já se ještě chci pozastavit u toho Slovenska, protože my jsme tady měli jako jednu z hostků i Ninu Farinu, což je slovenská DJka, působí v Praze. A ona právě mluvila o tom, že Praha je jako hodně unikátní v tom svém jako kreativním duchu, dejme tomu, že tady může jako mnohem svobodněji tvořit. A zároveň zmiňovala, že mladí lidi na Slovensku už podle ní jako nemají sílu na nějaký odboj, na nějaký jako, aby neustále bojovali za prostě svobodu, kulturu a všechno tohle. Tak mě zajímá, jak tohle ty vnímáš, jak vlastně sleduješ to tam a setkáváš se třeba se slovenskýma umělcema, kteří tam jako se snaží působit, nebo už prostě se zvyknul, jakože hele, jsem v Praze, tady to můžu dělat a... Nie, rozhodne stále mám hrozne veľa prepojení a priateľov, ktorí sú stále na Slovensku a hrozne si vážim každého jedného, ktorý tam práve je a ktorý dokáže nájsť presne tú silu a tvoriť a vlastne nevzdať sa a v podstate neprispôsobovať nejako to svoje umenie niečomu, tomu, čo sa tam deje aktuálne. Takže nevnímam to tak, že by sa to úplne vytrácalo. Samozrejme, je to veľmi zradná emócia, pretože naozaj človek to môže vnímať, že vlastne to nikam nevedie, ale ja už som tu dlho. Není to tak, že by som teraz vlastne odišiel kvôli danej situácii na Slovensku. Práve, že paradoxne naopak. Mal som pocit, že to ide v takých vlnách. Ja som naozaj si nikdy v živote nemyslel, že by som tú Superstar mohol vyhrať akože full queer prezentáciou. A stalo sa tak, takže ja som tak nejako pocitovo vnímal, že aha, wow, tak vlastne sa tu posúvame. Bolo to asi rozhodne aj tým, že to bola československá Superstar. A práve som mal možno pocit nejakého práve progresu, potom sa stala tepláreň a zase sa to celé začalo to postupovať úplne opačným smerom. Takže nemám pocit, že ja teraz by som sa vzdal a išiel sem sa skryť a robiť niečo tu. Myslím si, že som tu práve celú dobu a na tom Slovensku mám stále hrozne veľa prepojení, som tam veľmi často, snažím sa presne robiť veci tak, ako som ich robil doteraz, možno ešte vokálnejšie, pretože to je vlastne to gro. Teraz je potreba byť ešte hlasnejší než kedykoľvek predtým a ja dúfam, že teda ľudia tú energiu a emóciu nestratia a nemám taký pocit, že by utekali, najmä umelci. Poznám strašne veľa aj filmárov, ktorí naozaj tvoria a sú to veci, na ktoré sa teším a myslím si, že
ich bude potreba. Tvůj styl je vlastně hodně o módě, o těch flitrech, o nějakých jako kostýmech, prostě to full package, jak jsme to tady pojmenovali. Kde na tohle bereš inspiraci? Máš třeba nějaký jako stylisty nebo hvězdy popový, který jako tě baví sledovat? Ja som sa dlho venoval aj modelingu, takže som tak nejako sa v tom fashion svete, modnom svete pohyboval a možno niečo tak ako keby navnímal, jak taká špongia. Takže do veľkej miery si stylingy alebo som si robil sám. Prišiel som možno už do toho bodu, kedy som si povedal, že tak už je toho celkom veľa, tak nebolo by zlé prihodiť aj nejakú pomoc, takže buď to je tak, že idem sám za danými navrhármi a vlastne konzultujem rovno s nimi, alebo keď je presne nejaká väčšia zložka, tak ako Eurovízia, viacej veci pokope, tak vlastne už tam stiahujem potom stylistov, ktorých má Praha a Česko aj Slovensko hrozne veľa a hrozne veľa šikovných. Ale to gro je tam také, že ma to vlastne baví aj to robiť sám, keď je na to čas. Ja si myslím, že človek vie najlepšie a pozná najlepšie svoje proporcie, svoje telo. Najlepšie vie, v čom sa cíti dobre. Nie sú to vždy flitre, come on. Flitre sú občas na stage, aby to fungovalo na pódiu. Je to shiny, je to takový hezký, blištivý. Diamanty, hej, samozrejme, že to musí fungovať práve na tom pódiu, ale nemusí to byť vždy ono aj také tie low effort veci vedia fungovať. Jasne. Ale aj za ním je vlastne akože nejaká príprava a premyslenie. Takže znovu, nemám pocit, že by som reinventoval koleso, ale je to ten brand, tá značka, tá vizuálna zložka, najmä pri popovej hudbe, je neoddeliteľnou súčasťou a niečo, čo je dôležité. A keď to člověka ještě baví, tak je to, myslím, že také win-win. Ty jsi údajně hodně pověrčivý. Máš různý jako rituál. Už oveľa menej, ale bol som. Už mi to prestalo fungovat. No, na Eurovízii. Po Eurovízii, no ale fakt. Ježiš, to je hrozný. Není. Mám nejaké talizmany, mám vlastne, dostal som takú miniatúru Freddieho Mercuryho od ocina, lebo je obrovský fanúšik, takže toho vláčim ešte občas so sebou. Fanúšikovia robia hrozne veľa náramkov. Aha. A vlastne vždy sa tak snažím ako keby ich pozbierať a na danom mieste v daný koncert si ich prípadne dať a mať ich tak nejako zakomponované. Alebo mám naozaj, že celú jednu skrinku len ako keby fanúšikovských náramkov, darčekov, fotiek, cukríkov. Sú naozaj kreatívni. A čo sa týka tej poverčivosti, tak ja som vždy bol taký, že upnutý na veci, ktoré raz fungovali. Takže som sa ich snažil zopakovať. Ale vlastne ja si uvedomím, že to je hlúpe. No nie je to hlúpe, ale je to skôr presne taká nejaká ďalšia barlička, že v tom danom momente dokážeš nejako možno ten stres trošičku preniesť, takže OK, tak ty mi chytíš mikrofón, tento tanečník mi chytí mikrofón, pretože ten mi vždy drží mikrofón a vždy to vyjde. Chápu. Ještě mě zajímá vlastně, jestli máš nějaký dream feat nebo collab? Strašne veľa. Je to taká, že Eurovízna zložka, dajme tomu, kde by to bol asi Mamut. Tam si myslím, že to by ma hrozne bavilo. Potom je to taká zložka, že nie až tak realistická, dajme tomu. Čo by bol presne možno Troye Sivan, Conan Gray. A potom také, že si myslím, že aj by sa mohli udiať, tak to by bol, že Bon Iver alebo Bon Iver. Jozef Salvat, taký trošku možno neznámejší Austrálčan. Možno Woodkid, ak poznáš. Cool. Dream Break. No, takže takto.
Tak jo, my už se blížíme pomalu ke konci a mě zajímá, protože jsme v podcastu Režim nerušit. Zapínáš se někdy na svém telefonu funkci Režim nerušit? No stále, večer, keď idem do postele, tak je režim nerušiť. A na songwriting campoch. A je to hrozne oslobodzujúce. Ja si myslím, že sme úplne že presne v takej dobe, že toto je to luxury, že si dokáže zapnúť. Potom trošku aj taká akože malá anxiety prichádza, keď to máš vypnúť a vidieť, čo sa tam všetko ti naskáče naraz. Ale jednoznačne zapínam. No a máš naopak nějaké jako činnosti, u kterých vůbec na to nemyslíš, právě na to, co všechno ti tam skáče a tak, že... To je tá tvorba, no. To je vlastne v momente, kedy som na nejakej session alebo píšem, tak som schopný vlastne ten telefon nechytiť okrem voice note, čož si nahrávam vlastný hlas, alebo miniatúry klavíru. Som schopný vôbec celý deň vlastne sa na nič nepozrieť a vlastne nemám ani výčitky, pretože som taký, že toto bol oveľa dôležitejšie investovaný čas ako nejaká administratíva. No a jaký máš vůbec jako obecně vztah k sítím? Protože ty máš na Instagramu nějakých 110 000 followerů, což je docela velká platforma, tak chodíš na Instagram, sleduješ, co se na sítích děje, nebo to právě máš jenom tak jako administrativa? Nie, Instagram samozrejme, sociálne siete sú veľkou zložkou celého tohoto biznisu a nejakého cashflow, takže samozrejme, že tam tie spolupráce dofinancovávajú veľakrát práve klipy, dofinancovávajú veľakrát práve tú tvorbu a tie možnosti. Takže tie sociálne siete sú pracovná zložka. Samozrejme, že aj je tam nejaký rýchly dopamín, presne tak. O to viac, keď vlastne to človek musí otvoriť, pretože tam ide niečo vypostovať, ale no, snažím sa si to korigovať, lebo bude to len horšie a horšie. To je pravda. Sama sa toho bojím. Co bys vzkázal svýmu mladšímu já teď? Kdy jsi viděl prostě 10letýho Adama. Joj. Že niekedy menej je viac. Nechtěj tu pozornost. Niekedy je menej viac, ale skôr asi to, že si naozaj pripomínať, že you're a lucky star, že si vlastne tá šťastná hviezdička, pretože niekedy sa tak zamotáme do toho každodenného diania, že si neuvedomujeme práve čo všetko tu máme a how lucky we are. A že vlastne všetko, čo si zatiaľ vysnilo, sa tak nejako deje a nemusí sa báť, aj keď to není úplne presne v tom scenári, v ktorom si to predstavoval, tak sa neskôr dozvie, prečo to tak bolo. Ale the lucky star. To je hezký. Tak jo. Tak děkuju, Adame, že jsi stavil v Czechcrunchi, popovídal si se mnou v podcastu. Rovnako, ďakujem za pozvání. Nemáš zač. Adama a jeho tvorbu můžete sledovat na sociálních sítích, které najdete v popisku podcastu. Nám dejte vědět, jak vás rozhovor bavil, co můžeme zlepšit, nebo jaká témata a hosté by vás zajímaly. A nezapomeňte nás sledovat na našem Instagramu. Loučí se Evelína Beníšková. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.